Michlík, sprievodca cestovnej kancelárie Perisko. Pozdravujem všetkých priaznicov a klientov. Upoznanie viac ešte tých, ktorí ste niekedy v minulosti boli so mnou niekde v Škandinávii alebo inde, kde chodiava Perisko. Viete, čo sa vo svete stalo? Celý svet bol prefackaný koronou a pomaly sa z toho spametávame, ale cestovný ruch to schytal statočne. Nedá sa cestovať tam, kam by sme ešte chceli, tak Perisko robí všetko preto, aby niečo náhradné a kvôli všetkým tým možným ešte rizikám a improvizáciám skúšame aj Slovensko. Skúste prísť na zájazd, ktorý som si vymyslel pre vás. Išli by sme na hory veľmi dietne, lanovka spraví výškové prevýšenia a my by sme tam už len niekde po hrebeňovke trošku si pobehali. Pôjdeme na slovenskú gastronómiu, takú tú tradičnejšiu. Videli by ste historické mesta Námatkov, Kežmarok, Levoča, Spiska Nová Ves a určite by krásnym zážitkom bola plavba na pltiach po Dunajci na slovensko-polských hraniciach na Pieninách. Nejaké hrady a ďalšie veci, ale zájazd máte v prílohe, tak veľmi by som sa na vás tešil, lebo ja som počas korony úplne zdivel a už ma môžu civilizovať iba klienti na nejakom zájazde. A kým sú všetky tie obmedzenia, tak vás chcem pozvať na Slovensko. Vidíte za mnou Bratislavský hrad, volám vám z najväčšej dedinky na Slovensku. A veľmi si viem predstaviť, že by sme spravili aspoň nejaké cestovanie a trošku si pripomeniete najsevernejšie časti Uhorska alebo východnú časť Československa.